Pri čistení skla v interiéri je potrebná osobitná opatrnosť podľa ENORM D2210. Je dôležité chrániť vnútorné povrchy pred vlhkosťou a pri čistení bezpečnostného skla dávať pozor na škrabance. Pri všetkých čistiacich činnostiach sa musia dodržiavať všeobecné bezpečnostné opatrenia a ochranné opatrenia. V závislosti od prostredia a v prípade, že ide o citlivé povrchy, možno budete potrebovať zakrývací a lepiaci maskovací materiál, rohož na zachytávanie nečistôt, značku nebezpečenstvo pošmyknutia a potrebné osobné ochranné prostriedky, ako sú rukavice, ochranné okuliare a bezpečnostná obuv. Pri čistení skla je potrebné použiť mydlo na čistenie okien a prípadne rozpúšťadlo na striekanie farby. Na čistenie skla v interiéri potrebujete dostatok maskovacieho materiálu, fľašu s rozprašovačom na opláchnutie hrubých nečistôt zo skleneného povrchu, ručnú metlu, 2 obdĺžnikové vedrá, umývačku okien a stierku, utierky z mikrovlákna, savé bavlnené utierky a leštiacu utierku. A prípadne na odstránenie odolných nečistôt použite plastovú škrabku alebo kartu. Prípadné pavučiny odstráňte ručnou metlou. Maskovací materiál alebo absorpčné tkaniny sa umiestnia na spodný okraj pod okno. Okno by sa malo opláchnuť čistou vodou z dola nahor. Najskôr sa rám vyčistí mydlom na čistenie okien a handričkou z mikrovlákna. Potom sa sklo umýje umývačkou okien. Na mokrom skle môžete použiť škrabku na sklo alebo kartu na opatrné odstránenie nečistôt. Sklo sa potom zotrie pomocou umývačky okien bez skrytu a stierky. Rám musí vyschnúť a prípadné zvyšky sa vyleštia leštiacou handričkou. Aby sa predišlo poškriabaniu ostatných skiel, malo by sa používať iné vedro v prípade, že sa voda nemení často